Takže máme tu videjko Suburbana. Aby sme si teraz rekapitulovali, je to 2004 Chevy Suburban Z71 package. To znamená, je to taký offroad package, že má lepšie ability v teréne. Myslím, že tam dvojrýchlostná transfer case, lepšie prúženie, skid plates, tie ochrany spodku. Má väčšiu towing capacity ako bežné LS-ko alebo LT-čko. A viac menej, je to teda tá motorizácia P3, nie je to 6 liter. Myslím si, že ten motor dostatočne stačí na bežné jazdenie, ťahanie po Európe. Ja som za tým tiež ťahal, myslím, 4,5 až 4,5 tony alebo 5, čo je vlastne maximum kapacity na ťahanie. A auto to bez problémov zvládalo. Čo sa týka nejakých poškodení, auto bolo poškodené krúpami, ako môžete vidieť. Je viac menej to vidieť na blatníkoch, táto ľavá strana je celkom čistá. Nevidieť, že by boli proste nejaké ďubky na tom veľké. Ale viac menej, myslím si, že ten stav je naozaj krásny, keď si vezmeme, že je to vlastne 21-ročné auto. Tak proste naozaj takéto ťukančeky, to sú veci, ktoré sa bez problémov v Čechách dajú spraviť. A nie je to nič také, čo by vyžadovalo proste 100 000 na opravu, to proste vôbec nie. Kapota sa dá zohnať v kľude za $100–150 na toto auto, buď teda možno aj vo farbe, no. Takže to by sme vedeli, my sme to nejako neriešili. To auto sme tu mali chvíľu, častokrát kúpime auto a sa len tak proste na tom vezieme, otestujeme ho. Ja som Suburbana tohto staršieho nikdy nemal, takže ma to viac menej zaujalo, ako to jazdí a viem, že sú to super spoľahlivé auta, ešte strecha, ktoré naozaj dokážu nábehať obrovské mile. Toto konkrétne ukazuje 75 000 mil. Áno, 75. S tým, že ťažko povedať, hej, samozrejme. Nemusí to byť aktuálna hodnota, aj keď tu v Amerike sa nestačajú kilometre, ale je to už staré auto. A myslím, že tam bola informácia v autočeku, že už boli menené na tom raz budíky. Takže ťažko povedať. Každopádne auto neskutočne čisté, hej, žiadna hrada, kde ti to auto zvyknú kvitnúť alebo majú nejaké problémy, tak ten spodok je úplne nádherný, čistý. To auto nemá ani vôbec nejaké vôle, čo sa týka prevodovky. Proste to ide úplne nádherne. Jediné, čo by som teda asi riešil, ešte vyváženie pneumatik. Musím odomknúť doplnenie klímy, lebo tá klíma chladí tak, že není to, že cold, ale je to, by som povedal, také proste len cold. Myslím si, že možno na Európu dobre, ale tu v Amerike tá klíma je slabá. Takže vnútri krásne čisté auto. Takže stropnica krásna. Myslím, že tu má teda subwoofer, to asi táto výbava nemá. A keď tam má na tom priestor. No, tu teda ešte otváracie toto okno, až som veľmi prekvapený, že to drží po toľkých rokoch, ale to bolo už vymenené. Rezerva čistá, nikdy nepoužitá, takže to nebola ani dole. Ono to auto bolo niekde vo firme, kde mali 2 alebo 3 rovnaké, takže viac menej oni ho nejazdia z firmy, ale mali ho tam možno ako záložné, ale ťažko povedať proste. Tu detálnu históriu som už nedopatral. Akurát tá sedačka taká trošku už má vidieť, že sa tu vozilo dieťa alebo proste niečo. No. A tie predné poťahy asi zrejme boli vymenené. Ale stropnica je naozaj čistá, pekná. Takže za mňa úplne super. Kola, úplne paráda. Tu sú nové gumy, takže nám nie ničo riešiť vôbec. Sú k tomu teda všetky tie manuály, ako to bolo aj na fotkách. Je tam nejaký Windows sticker, proste všetko to, máte to odfotené, tak si pozrite fotky, môžete to tam nájsť. No a inak fakt čisté, pekné, proste nádherné auto, no ako za tie peniaze takýto stav nájsť je ťažko, však si môžete pozrieť na eBay alebo Cars.com alebo aj Craigslist, Marketplace, Facebook, čokoľvek si môžete pozrieť, nenájdete nikde auto v takomto stave, s takýmto prevedením. To je také peniaze, no. Sami vieme, že sme ho ťažko zaháňali. Takže môžeme si ho nakopnúť.
Motor ide za matou, akurát by som tam ešte asi menil sviečky, lebo sme nestihli, no, lebo sú také trošku už staršie. Sa na to človek pozrie bližšia, ale inak proste nie niečo rieši, no. Dávala sa tá nová baterka. No a inak, čo sa týka servisu, bežne náplne sa urobili na tom a nevyžadovalo to žiadny extra nejaký servis, takže to ide naozaj pekne. Nemá žiadne nejaké neduhy, alebo že by misfireoval alebo niečo, no. Takže za mňa si myslím, že naozaj je to kúsok, ktorý je to kus poctivého auta a myslím si, že kto hľadá niečo proste na chalupu, príležitostne potiahnuť alebo proste mať super rodinu, veľkú káru, tak je ešte spoľahlivá. Takže weight distribution je tam 5433, samozrejme, že to v Európe ťahať s tým asi nemôžete, ale do 3,5 tony to vieme prihlásiť určite. Keď bude samozrejme, že záujem, značky sú k autu, ja som to už niekde aj spomínal, ale tieto značky pôvodne neboli pre nás, ale nám priskli, lebo klient sa rozhodoval vtedy, že chce mať zabíjaka na aute, lebo si kúpil také zabíjacké auto. No ale dopadlo to tak, že nakoniec povedal, že asi nebude dobre potom Československu chodiť s takými značkami, ešte s takým extravagantným autom, tak nakoniec sa to nechalo tak a značky nám ostali v Amerike. Je to klient, ktorý má teda tú nehnuteľnosti v Amerike a vozí si auta, viac menej asi mal chuť vyjadriť charakter toho auta, ktorý si kúpil, takže to chcel mať na tom, ale viac menej tak sme to dali na tohoto Suburbana s tým, že ten predok vyzerá tiež tak zabíjacky, myslím si, takže pre niekoho, kto bude mať záujem, tak není problém, môžem vám to poslať aj so značkami, samozrejme, že sú registrované na nás, máte to ako suvenír, takže dostanete ho komplet, ako ho tu vidíte. Takže tak si môžeme dať nejakú jazdu krátku. Ukážeme si, ako to jazdí, radí. Rimeško trochu stíšime. Musím sa dať pás, lebo to bude pišťať. Má to teda aftermarket rádio, Kenwood nejaké. Ja som tomu zastanca není. Ja mám rád originálnejšie veci, ale zase berme to tak, že má to moderné funkcie. Aj keď ja som to asi ani popravde nemal nejako pustené. Hrá to nejako. Má to Bluetooth a tie bežné funkcie. Nemá to navigáciu. Takže je to taký base, ale fungujúci. Takže čo, máme tu štyrkolku, tu si púšťame tu. Takže môžeme si dať for high. No a viac menej máme for low. Áno, zaradilo nám. Redukcia krásne funguje. To môžeme skúsiť. Radí to pekne. Konca na redukcii. Máme tu trošku teplo. Som vypol tu, jestli niekto tu nefúka. Čo som ešte asi dôležité zmieniť, čo som zabudol povedať, je do budúcna možno proste bude treba asi tie brzdy riešiť, lebo tým dlhšiu dobu stálo to auto a viac menej bude potreba určite tie brzdy. My sme ako boli prirdzávané trošku, rozbrzdilo sa to, ale myslím si, že to, ak chcete proste jazdiť s tým dole trasy, kvalitné brzdy kúpiť, nie je problém, nie je to nič drahé, proste dá sa to do $250, nejaké Stop Techy alebo Power Stop, alebo neviem, ak sa volá tá značka, a myslím si, že úplne bez problémov sa to dá, no. Takže viac menej len to je, čo by som odporúčal. Má to teda aj tow and haul mod, že si púšťate tu hore, máte tlačítko. No a hovorím, trošku je počuť, že tie brzdy pískajú maličko. Takže pravda, že to auto tu teraz mesiac stálo, my sme
na ňom moc nejazdí, takže nebol nejako čas sa mu venovať a riešiť nejaké veci. Takže môžeme si dať nejakú takú krátku jazdu a náhodne sme si už skúsili. Ako čo som hovoril o tých brzdách, akurát, že je to tu proste, to sme obidva poznamenali, že sú slabší, že? Ale inak ako prevodovka, tak to fakt krásne radí. Je to taký stav, že človek prakticky sa nebojí s tým nejako vyraziť na nejaké dlhšie cesty alebo niečo. Aj keď to auto dlho stálo, určite by som tie brzdy riešil, pokontroloval všetky náplne. Ale napríklad nejaká vola v riadení alebo niečo podobné proste vôbec. Ako ti to auto zvyknú plávať po ceste, tie brzdy sú trošku počuť, ale fakt to auto len stojí, takže chce to zabrzdiť. Danuška, drž sa, lebo keď toto 8-valcové monštrum bude akcelerovať, tak aby si sa náhodou neprekotila až dozadu tej tretej rady. Ja to prachu. Trošku pridáme. Naozaj nekope krásne rady. Na tú P3 je to naozaj na tak veľké auto, je to slušný motor. Nie je to zase žiadny závodiak ani auto, ktoré by proste trhalo asfalt, jasne, že nie. Ale myslím si presne, ako som už hovoril, na to bežné použitie pre ľudí, ktorí budú tým ťahať väčší trailer, aj proste na dve auta, európsky, teda linkový, taký, čo to v Európe vozíte, tak to je ideálne auto na to, lebo aj keď tým, že to má ten Z71 package, aj keď sa to vlastne naloží, nesedí to, nesvieti to do nebies, ako proste, keby ste mali nejakú bežnú, neviem, 15-stovku rámku, alebo niečo. Takže tie pružiny sú tu tvrdšie a je to naozaj auto, ktoré proste aj potiahne a aj myslím si, že aj v teréne má nejaké schopnosti, nie je to len proste na ukážku, akože to niečo vyzeralo, ale nedokázalo by to, takže hovorím, za mňa super, tak to radenie je parádne. Nepodriadujeme žiadne kompance, keď si dávame manual shifting. Krásne. Nie je tam žiadny nejaký taký čudný kopanie závo, takže tá prevodovka ide naozaj super, no. Sa nám nehreje. Dá sa povedať, že asi to riadenie možno trošku, ono, jak sa to viezlo na trailery a častokrát tie auta, keď prídu z prepravy, tak skurtujú strašne tie kolesa a dorobia aj geometriu s tým. Ťažko povedať, ale myslím si, že tu nie je geometria zlá tým, že by to auto niekde ťahalo, skoro len sa to posunulo, tak sa to podľa mňa viezlo. Tam bol had mŕtvy, videl asi? Nie. V strede, no. A tie brzdy sú také upiskané. Ale to si myslím, že sa vyrieši, hovorím, tie brzdy nie je problém objedná, naložiť to do auta rovno. Môžem to trošku. Som mal tak pol 3/4 plynu, no. Už to nedal kickdown. Máme diaľnicu. Môžeme skúsiť ešte tempomat. Sa púšťali si tu, že áno. Funguje. Akceleruje. Takže to je pohodička. Naozaj z tej elektriky tu všetko úplne funguje tak, ako má. Aj vlastne zadná AC. Takže to je super. Všetky svetielka som odtestoval, takže môžete tu čítať knihy bez problémov. Aj sa malovať môžete. To má dva sunvisory hore? No dva, lebo aby ste z boku malovať, ale všimnite si, aké veľké. Dneska, keď už vyrábajú auta, tak všetko sú takéto sklíčka, tu sa pekne, tu si namaže pusu a uvidí každá manželka, ešte vás bude chváliť za to, aké dobré auto ste kúpili, no. Takže myslím si naozaj ideálne. Toto je poctivé auto, ktoré nebude tratiť na hodnote, keď si kúpite akýkoľvek novší Suburban, alebo si kúpite proste niečo novšie, tak vždycky to bude o tom, že už vám to stratí na hodnote. Tieto auta pôjdu len hore s hodnotou, jednoducho preto, lebo sú spolahlivé, je ich málo a diely na ne sú veľmi lacné. A naozaj, keby som vám len ukázal, ako sa tu mení žiarovka, alebo menili sme tú žiarovku, to je proste vec na 2 minúty. Žiadne dávanie dole nárazníkov a iné zložitosti. No. To Núča, čo niečo doviezol. No. Makajú tu po hurikáne, to tu bolo zdevastované. Takže to je jeden z dôvodov, prečo tieto auta sú populárne. Ľudia ich majú radi a myslím si, že bude ešte po nich veľká zhámka, takže tak.
niekomu do baráku. Sa otočíme. Tento chudák nemá čo na okno. No, tak asi... A to niečo spadlo. To má nejaký pracant. No, ale by zo severu vidíš, že je takéto skorované. Alebo bol zaliatý vodou. To sa tiež mohlo. Tam majú loďku dole na vode. Toto auto samozrejme, že nebolo nejak utopené nič. Jedinú damage, ktorá bola historicky, je ten hail damage, tie krupy. Ale... A on naberá. No, víte, Ľudia vyhodili takto sa odvážajú spotrebiče. prášky, ladničku a nakladá. No, praví to. A chalani to predajú. A hodí to za $200 na marketplace. Takže vidíte, aký biznis tu môžeš ľudia rozbehnúť, keď aj máme tu dokonca záchod. No ľudia tu vyhádzajú častokrát proste dobré veci, no. Krokodílik tam nebol? Nestihla som, asi nie. A to je veľmi taký príjemný neighborhood, kde sme. Strašne príjemní ľudia tu žijú, no. Takže tak, no, môžeme to ešte dať tam na border, aby sme si spravili trošku takú rýchlejšiu jazdu. Let's turn around. No a týmto asi video ukončíme. Neviem ešte, ak by vás niečo zaujímalo, tak ľudia napíšte do komentára, čo by vás zaujímalo, tak to môžeme dotočiť k tomu autu. Nič neskrývame, radi ukážeme. Na mňa je to podľa mňa super auto. Není to samozrejme, že stav nového auta, nie je to auto, ktoré by ste prišlo a čakalo by vás, že ježiš, ideme dávať niečo vonku, musíme meniť proste, neviem, motor, prevodovku alebo niečo podobné. Takže naozaj sú tu možno tie veci, čo sa týka tej kozmetiky, ale to je všetko jednoducho vyriešiteľné, pokiaľ človek chce, alebo môže jazdiť s tým. Ja mám zase osobne rád, keď auto nie je úplne krásne, lebo keď to človek používa aj na prácu, tak potom to nie že mu to nie je tak ľúto, ale proste nie je otrokom toho auta, no. A vždy si ho máte čas robiť. Dôležité, nech to auto není zhrdzavé, nemá nejaké mechanické problémy veľké, alebo že mal nejaké úniky, alebo podobne, no. Park closed. Lebo čo sa tu deje, je to, že vypalujú starú vegetáciu, to je super, škoda, že to nerobili v Kalifornii, keby to robili v Kalifornii, tak to tam nic nevypadá, ako to vypadá, no ale chceš akože, aby sme pridali, hej? A štvrť plynu. No, ten motor proste krásne, plynu zrýchlenie má, to je, ako sú ľudia, ktorí povedia, áno, 6 liter, keď tak len no, GM-ko, 6 liter, ale myslím si, že je to proste na každom, každý to má nejako inak postavené a myslím si, že nie je to len o výkone a naozaj mali sme aj 6 liter, mali sme to v Escalade v tom XT-čku, nie je ten rozdiel až taký. Mám hľudnejší prejal, to je jasné, ale proste nie je to niečo také, že by to bolo až úplne, že wow, že vás to bude, že to má o 200 koní viac a bude vám to proste úplne inak akcelerovať to auto. Nič nevrzgaviť tiež, keď nejaký prejazd alebo niečo prejdeme, tak takže ideme tuto si kvalitnačky pozrieť. Takže tak. Tánočka, môže nám ešte vyskočiť a spravíme tu nejaký prejazdík dookola. OK, idem. A vrátime sa po teba.